Znova začína tanec na hroboch. Blíži sa totiž výročie Kuciakovej smrti a tak budeme opäť debatovať o slobode novinárov. Opozícia sa to bude opäť snažiť spojiť so všetkými svojimi vymyslenými témami, ako je sloboda prejavu či právny štát. Vlastne už začali. V Štrasburgu však bude teraz znova priestor kýdať na Slovensko. Odporúčam vám sledovať stredajšie správy, s čím zasa prídu. Opozícia robí aj spomienkovú akciu na Kuciaka v priestoroch Europarlamentu a sama som zvedavá, ako to všetko sa tam príde pofotiť. Treba totiž stále vytvárať témy, rozosievať strach a depresiu, že je to so Slovenskom nie úplne v poriadku. Neviem, kto im príde na pomoc a odkiaľ budú dostávať peniaze. Naši nezávislí aktivisti, ľudia dobrej vôle a nezávislé mimovládky podporujúce opozíciu, ktoré v žiadnom prípade nie sú financované zo zahraničia, prišli o granty. Americký prezident Trump totiž stopol kohútik, zverejnili sa informácie o finančných tokoch a odrazu je vymaľované. Odporúčam vám sledovať, ktorá organizácia zrazu začne zúfalo hľadať peniaze, robiť zbierku na svoju činnosť a prosiť o podporu. Osobne si chystám k tomu popcorn, lebo organizácie je veľa, peňazí je málo a donorov bude ešte menej. Čoskoro začnú súperiť o miesto pod slnkom. Aj ten nezmysel s vystúpením z Európskej únie im tento týždeň vyfúkli. Ťažko sa vysvetľuje niečo, čo nie je, ale pridala sa dokonca aj Eurokomisia a Ursula pre zmenu urobila aj niečo dobré. Rázne odmietla táraniny o príprave vystúpenia Slovenska z Európskej únie a dokonca pochválila slovenskú vládu za spoluprácu, ktorá pokračuje štandardne vo všetkých oblastiach. Tým zároveň potvrdila naše slová, že žiadna izolácia sa nekoná, všetko je normálne, ako má byť a Slovensko je dôležitou súčasťou všetkých debát v Únii. Zúbky opozícii znova klepli na prázdno. Znova sa organizovali protesty. Už sa ani netaja tým, že sú politicky motivované a ide im len o zvrhnutie vlády. Legitímne zvolenej vlády občanmi tohto štátu. Z pódií vládu obviňujú zo všeličoho a niekedy mám pocit, že Fico je zodpovedný aj za globálne otepľovanie či znižovanie populácie akváriových rybičiek. Šíria strach, ľuďom rozprávajú, že ich vláda zastrašuje a pritom nikto z vládnych predstaviteľov nerobí nič proti protestom. Všetkým záleží na pokojnom priebehu, aby ľudia mohli toto svoje ústavné právo využiť a aby sa skutočne všetci dostali v poriadku domov. Lebo žijeme v demokracii, kde môžete vyjadriť aj opačný názor a my ho rešpektujeme. Nemusíme s ním súhlasiť. Uvidíme, dokedy budú protesty pokračovať, aspoň sa však už prestali tváriť, že sú občianske a za niečo a demaskovali sa ako politické a presne za koho či proti komu. Čaká nás týždeň lásky. V piatok je totiž sviatok zamilovaných a tak bude zaujímavé sledovať, kto s kým, za koho a prečo. Nie len nové politické projekty, ktoré sa nám črtajú, ale aj staré známe tváre. A práve jedna z najstarších politických tvári, pán Mikloško, nám dnes cez svojho priženeného synovca predsedu KDH odkázal, že nemá záujem o drobné. Za drobné totiž podľa Majerského považuje post opozičného podpredsedu parlamentu. Nuž čo by iní za to dali, napríklad taký Michal Šimečka. V KDH však čakajú len na veľké veci. Potom, čo v roku 2006 povalili druhú Dzurindovú vládu, krátko pobudli v tej Uradičovej. A potom dlho nič. Teraz sú konečne opäť v parlamente a dokonca chystajú vlastnú verziu úpravy ústavy. Čo na tom, že ten návrh bude asi podobný tomu Ficovmu? S Ficom podľa nich ani za svet a hrdia sa rozhodnutím, že nikdy nikam so Smerom. Radšej ako konzervatívna strana pôjdu s liberálmi. Od veci je tento týždeň Zelenský. Potom, čo mu Trump zastavil finančnú podporu a zistilo sa, že zmizli miliardy dolárov určených na vojenskú podporu Ukrajiny, odvracia sa Zelenský od Únie. A napriek tomu, že tá sa mu stále nezmyselne snaží pomáhať, ponúkol nerastné bohatstvo a svoju krajinu na podnose Američanom, ktorí ho už vlastne odmietajú podporovať. Skutočne, stratiť 100 miliard dolárov po ceste by nedokázal ani Copperfield či Houdini. Na to treba veľmi hlboké vrecká a talent na odvedenie pozornosti. Podobne ako keď sa tvrdí, že vojnu vlastne neprehrávate, len front sa hýbe nesprávnym smerom. Prajem vám príjemný štart do nového týždňa a nohy v teple.